Čaute, ja som Maniak, len Crazy TV, toto je tretí vlog. Tu je pri mne taký čudy. Big Potatoes. Čaute. Čo je vlastne v preklade veľký zemiak. Pozrite sa, on má aj na bruchu. Ako môžete vidieť. Teraz to vyzerá jak cibuľa. On je taký feťa, viete, retardovaný zo zobytnej školy. Ja ne, robím si srandu, on so mnou chodí do školy. Hráme spolu futbal. Takže dneska sa porozprávame o kamarátoch prostredníkoch. Vidíte sa, vyzerá takto asi. Nie, krásny. Bude krajší. Ukáž. Fakt. Dokedy musíme natočiť Miss Fakač. Dobre. Takže dáme si takú inú tému. No, daj nejakú tému. A jakú tomu dáme pesničku? Miss Fakač. Fucking hell. No dobre, daj nejakú inú tému. O fakačoch. Dobre, to bolo OK. No dobre, je to hokej. Takže existujú dva typy hovek. Ako napríklad Cickaté a letiská. Takže, viete, kríza. Dievčatá nemajú na silikóny. My na kondomy. Presne tak. Ani niektorí na tabletky, ktorí majú takýchto. Napríklad Braňuky Pikaša, ktorý kope hrádze, prepačte. Viete, to je taký pobor v našej triede. My napríklad máme veľkých, ktoré to netreba. Takže viete, a prečo sa vlastne rodí toľko veľa detí? Lebo je kríza, nie sú na kondomy. Proste. Viete, no. My sme tiež urobili bez kondomov. Vidíte? Máme výhodu, viete, legálny sex. Od 15. To je najlepšie. Počkaj, zvoním mi model a vám prenechám tu na Big Potatoes. Je mi taký king. Ja vám to prenechám, ale vyradávaj tu, lebo sa za teba hambím. Asi mu volá mamička. Takže tak, no. Chodil som s letiskom, keď sa mám priznať. Bolo to zlé. No čo je tam ja? Rozviedli sme sa. Tak nemohla mu mamka. Bola mu niekto iný. Nepoznal. Čo však dnes nejdem von. Takže tak. Aha, dobre, to je. Čau. To je retard. Ja proste nepochopím. Jaj, to je pozri. Čo robíš? Ty debil! By si mal mi do trička ľad. Ty debil. Ešte mu ho tam poutieram. Krásne. Dobre, daj mi to, a ty môžeš zbierať. On sa tak pôjde zbierať. Počkaj, ukážeme tú korku Janu. Pozrite sa. A teraz pozrite. Yes. Ja som vám to hovoril, že mu to vrátim, pozrite sa. Si to dáme do vajek, vidíte. Je trošku retardovaný. Takže... Jebne to chladí. Jemne. Keď tam chrastuje, to jemne. Nie, tam má veľký, ja som ho videl. Osobne. Sme si držali navzájom, viete. Áno, na záchodoch. Pozrite sa, tam je moja nastenka, tam mám. Dobre, takže... Like, odberať, čau.